Drahé autá, obrovský dom, značkové oblečenie, šperky, rôzne celebrity, to všetko patrí k životnému štýlu Kaja Cenata. Tento človek je aktuálne tvárou Twitchu a svojím spôsobom je tvárou aj TikToku, YouTube, Instagramu, jednoducho je všade. Vyhral cenu streamera roka dvakrát po sebe, je aktuálne najsledovanejší streamer a nielen prekonal, ale zdvojnásobil rekord v počte získaných subov na Twitchi. No Kaj to určite v živote nemal zrovna najľahšie. Jednu dobu dokonca bol aj bez strechy nad hlavou. Pre veľa ľudí je stále otázne, ako len 23-ročný chalan dokázal toto všetko za menej ako 3 roky. Aby sme to zistili, musíme sa vrátiť na úplný začiatok. Kaj Cenat III sa narodil, áno, ináč vážne sa volá III. Narodil sa 16. decembra 2001. Pochádza z New Yorku, kde so svojou mamou a s ďalšími 3 súrodencami žil v časti mesta menom Bronx. Táto štvrť New Yorku je považovaná za najbrutálnejšiu časť tohto mesta. Uraduje tu hlavne kriminalita a chudoba. Kaj to už od mladosti nemal vôbec jednoduché. Jeho mama sa musela sama starať nielen o neho, ale aj o jeho súrodencov, keďže Kaj vyrastal bez otca. Kaj počas svojho detstva však nebol nejak problémovým dieťaťom. Svoju mamu vždy rešpektoval a vážil si, čo všetko pre svoje deti robila. Už vo svojich 13 rokoch sa Kaj rozhodol, že začne s tvorbou videí. Na svoj Facebook vtedy vo svojom voľnom čase vydával krátke vtipné videá, ktoré spočiatku sledovali len jeho kamoši a blízka rodina. Kaj v týchto videách bol jednoducho prirodzeno vtipný. Pridával tam rôzne zábavné skeče a ľuďom sa už od začiatku zapáčila jeho personalita. S vydávaním videí na Facebook pokračoval a za rok si tam dokázal vybudovať menšiu komunitu ľudí, ktorá ho ďalej nasledovala aj na Instagram. Tam Kaj spočiatku nemal ani v pláne tvoriť, keďže na Instagrame by tieto videá museli byť ešte kratšie. No videl však potenciál pre rozšírenie svojej komunity a tak sa rozhodol svoje videá prispôsobiť tak, aby mohol rásť aj na ďalšej platforme. Takto vydával videá na Facebook a Instagram ďalšie 2 roky. Ten rok, 2 roky. Yes. Počas tohto obdobia však nenazbieral nejaký obrovský úspech. Sem tam sa mu 1-2 videá dostali širšie do sveta, no nebolo to nič extra. Za tie 2 roky si však dokázal vybudovať komunitu ľudí, ktorá ho podporovala pri všetkom. Kaj počasie začal dostávať otázky, či má v pláne svoju tvorbu rozšíriť ďalej aj na YouTube. A netrvalo dlho, kým tak urobil. Rok 2018 zahájil tým, že na svoj kanál vydal úplne prvé video, ktoré bolo hneď pomerne úspešné. Jeho kanál nazbieral cez 1300 odberateľov ešte predtým, ako toto prvé video vydal a ukázalo sa, že prejsť na YouTube bolo jedno z najlepších rozhodnutí, aké Kaj mohol spraviť. Tvoriť videá na YouTube ho bavilo. A čo bolo lepšie, bolo to, že každé ďalšie video naberalo na zliadnutiach stále viac a viac. Kaj v tomto období odmaturoval a pokračoval vo svojom štúdiu na výške. Začal chodiť na štátnu New Yorkskú univerzitu, kde študoval obchodnú administratívu a práve tu sa mu začalo dariť najviac. Videá dosahovali 100 000 pozretí a neskôr aj milióny. Medzi divákmi obľúbené videá patrili vtedy tzv. Ding Dong Ditch pranky, v ktorých prišiel k nejakým dverám, kde niekto býval, zazvonil a utekol. Ja viem, dneska to znie možno priblbo a amatérsky, ale niekedy to bol content, ktorý proste ľudia sledovali najviac. Kaj väčšinou aj cez to, že musel ráno vstávať na hodiny, tak ostával hore dlho do noci a editoval videá. Snažil sa, aby každé nové video bolo lepšie a lepšie. V jednom z ďalších videí, v ktorom znova performoval už vtedy pre neho symbolický prank, sa objavil aj Phantom. There'll be no phantom tax under the government I lead. Toto video sa vtedy stalo jedno z najpopulárnejších videí na jeho kanále a vtedy si Kaj uvedomil, že čo všetko môže dokázať, ak bude kolaborovať s ostatnými tvorcami. Phantom bol súčasťou jednej skupiny youtuberov, ktorí sa volali AMP, čo je skrátka frázy Any Means Possible, čo znamená, že všetko, alebo hocičo znamená možné. Proste, že všetko je možné. Ostatným členom tejto skupiny sa páčila Kajová personalita a tak sa rozhodli, že z neho spravia oficiálneho člena. A v auguste 2020 sa objavil prvýkrát vo videu na kanále AMP. Kaj bol takmer ihneď fanúšikmi obľúbený a videá, ktoré spoločne so svojimi novými kolegami a priateľmi robil, zbierali súšté čísla. Kaj však vtedy stále chodil na výšku a YouTube mu každým dňom zaberal viac a viac času. Už takmer vôbec nemal čas na seba ani na nič iné. To spôsobilo to, že sa začal cítiť depresívne a 2 hodiny spánku, ktoré skoro každú noc mal, mu určite nepomáhali. Uvedomil si tak, že jednu z týchto 2 vecí bude musieť opustiť a nechať minulosťou. Chcel doštudovať výšku, aby na ňo bola mama hrdá a taktiež, aby mal aj záložný plán, ak by mu náhodou tvorba kontentu nevyšla. Po dlhom rozmýšľaní sa však rozhodol, že skončí na výške a začne sa plne venovať YouTube. Kaj v tú dobu stále žil na malom vysokoškolskom internáte, no to sa však zmenilo, keď sa po ukončení svojho štúdia presťahoval do domu s ostatnými členmi AMP. Je známym faktorom, že ak máte viacero tvorcov v jednom dome, tak je to ako keby recept na úspech.
prospech. Tvorcovia môžu so sebou hocikedy interagovať a môžu na videách pracovať spoločne. Výnimkou nebola ani táto situácia, pretože po presťahovaní Kaja do tohto domu sa kanálu AMP začalo dariť tak ako nikdy predtým. Kvalita ich tvorby išla stále nahor a to platilo aj pre Kajov YouTube kanál, kde stále vydával videá. Kaj však medzi tým plánoval rozšíriť svoju tvorbu na ďalšiu platformu. To ešte však nevedel, že toto rozhodnutie mu zmení jeho celý život. Kaj sa rozhodol, že začne rok 2021 tým, že na Twitchi spustí úplne svoj prvý stream. Podobne ako pri YouTube, tak aj tu nazbieral cez 1100 followerov ešte predtým, ako tento stream zapol. Po skončení tohto streamu mal jasno v tom, že to chce začať robiť pravidelne. Páčilo sa mu to, že mohol interagovať so svojimi divákmi a získavať tak od nich spätnú väzbu takmer ihneď. Naopak divákom sa páčila Kajová zabavná personalita, ktorú preniesol zo svojich videí aj na tieto streamy. Za prvé 2 mesiace dokázal nazbierať 100 000 followerov. Na Twitchi získať takýto milník a ešte takto skoro je veľmi náročné. Pre Kaja to bol však len začiatok. Každý jeho ďalší stream bol zábavnejší a svojím spôsobom iný. Tým získaval stále viac divákov a jeho najzaujímavejšie momenty a klipy diváci zverejňovali na TikToku, kde získavali milióny zhliadnutí. Kaj svoju popularitu začínal aj využívať. A to tak, že si na jeho streamy volal rôzne celebrity. Priniesol tak tým na scénu niečo nové, čo nikde inde neuvidíte. Kaj za jeden rok dokázal získať 1 000 000 followerov a taktiež vyhral cenu streamera roka. A to všetko opakujem len za jediný rok. Kaj sa však rozhodol, že toto mu nestačí. Rozhodol sa, že chce byť najlepším streamerom, ako sa len dá. Postupne si najal prvých editorov a grafikov a začal si tak formovať svoj vlastný tím. A so svojím tímom plánoval spraviť niečo, čo nespravil ešte nikto. No vlastne spravil, ale nikto to nespravil tak dobre ako on. Na Twitchi sa poslednú dobu veľa tvorcom osvedčili streamy, ktoré trvali čo najdlhšie. Táto forma streamu sa nazýva subaton. Tvorcovia sa počas týchto subatónov snažia nazberať čo najviac subov a väčšinou tieto streamy trvajú aj niekoľko týždňov. Kto by nevedel, tak subscribe na Twitchi je niečo ako členstvo na YouTube. Podporíte tým svojho obľúbeného tvorcu a dáva vám to nejaké výhody, ktoré iní nemajú. Jeden z najpopulárnejších subatónov sa stal v roku 2021, kedy sa Ludvík rozhodol, že jeden takýto stream uskutoční. No nedal si nejaký limit, že dokedy bude streamovať, ale svojim divákom povedal, že za každý jeden sub tento stream predĺží. A streamoval tak 31 dní, počas ktorých sa stal najodoberanejším streamerom na Twitchi. Kaja tento jeho nápad fascinoval a tak sa rozhodol, že spraví niečo podobné, akurát že tento formát streamovania posunul o level vyššie. A neposunul ho o jeden level, ale možno tak o 10, 15. Kaj vo februári 2023 zapol stream, ktorý trval 30 dní. Počas celého mesiaca sa na jeho streame každý deň niečo dialo. Jednu chvíľu mal na streame rôzne celebrity, potom robil veci vážne rôzneho druhu a taktiež navštívil aj Universal Studios. Samozrejme, že týmto Ludvíka dokázal jednoducho prekonať a získal cez 300 000 subov. Už tak úspešný rok zakončil ďalšou nomináciou na streamera roka a túto cenu vyhral druhýkrát po sebe. Jeho titul najodoberanejšieho streamera na Twitchi si však neudržal dlho, pretože streamerka menom Iron Mouse tento jeho rekord pokorila. To však Kaj nenechal len tak a na jeho predošlý úspech nadviazal aj v roku 2024. Svoj úspešný subaton sa rozhodol zopakovať, no znova ho spravil 10 krát lepším. S týmto streamom mu pomáhala jeho vlastná produkcia, ktorá sa starala o to, aby všetko bežalo tak, ako má. Stream znova trval 30 dní, počas ktorých ste tam skoro každý deň mali inú celebritu. Reálne tam mal za mesiac asi polku rapovej scény. Pre každého hostia mal väčšinou pripravený nejaký zábavný program, ktorý ľudia sledovali s nadšením, no niektorí hostia si napríklad ten program spravili aj sami. What was that? That was a glitch for the Twitch. Na to, aby dokázal svoj rekord získať naspäť, mu stačilo iba 11 dní. A na konci subatonu mal cez 700 000 subov. Za jeden tento sub platíte $5 mesačne. Čiže ak použijem moje matematické zručnosti, tak za jeden mesiac si Kaj dokázal zarobiť niečo cez $3,5 milióna. Ak do tejto čiastky započítate jeho kanál a rôzne spolupráce, tak sa číslo možno vyšplhá aj na trojnásobok tejto sumy. Kaj je peniazmi do konca svojho života zaobstaraný. Kľudne by mohol teraz prestať a nerobiť už nič. No Kaj aj tak vždy prichádza s novými a šialenejšími nápadmi, ktoré každého prekvapujú stále viac a viac. Je vážne neskutočné, čím všetkým si Kaj prešiel a kde sa až dokázal dostať. Chlapec, ktorý býval v najhoršej štvrti New Yorku a jednu dobu dokonca nemali ani na vlastné bývanie, je teraz úspešným tvorcom, ktorý inšpiruje veľa mladých ľudí a poukazuje na to, že možné je fakt všetko. Spočiatku som si aj ja myslel, že Kaj je len proste prirodzený talent a že vystupovanie pred širokým publikom má proste v krvi. No zistil som, že je za tým oveľa viac a že nebolo pre neho vôbec jednoduché sa dostať tam, kde je teraz. Ináč, cez 90% ľudí, čo sledujú moje videá, tak nemajú u mňa odber. Akože to je také ťažké proste kliknúť, že na odber? Kamo, šíbe vám? Nie, sorry, ale fakt proste daj odber, lebo ďalšie video bude o 3 mesiace zas.